Milujem Slovensko. Aj napriek tomu, že som precestovala mnoho štátov a videla svet, moje srdce bije pre našu krajinu. Nemôžem sa však už ďalej nečinne prizerať tomu, ako niektorí politici škodia našej krajine a slovenskej reputácii v zahraničí. Poškodzujú naše medzinárodné postavenie a priamo ovplyvňujú situáciu aj u nás doma. Kvôli politikom, ktorým nezáleží na ľuďoch na Slovensku, teraz hrozí, že stratíme príležitosti pre rozvoj našich regiónov. Že stratíme naše postavenie v Európe, že stratíme našu budúcnosť. Nemôžem sa už ďalej nečinne prizerať. Kandidujem, lebo mi záleží na budúcnosti nás mladých. Kandidujem, lebo mi nie je ľahostajná kvalita života ľudí v regiónoch. Kandidujem, lebo Slovensko si zaslúži silný hlas v Európe. Som tu pre vás, aby som zastupovala záujmy Slovenska a všetkých, ktorí tu žijú. Spoločne môžeme posilniť postavenie Slovenska v zahraničí a zároveň priniesť prosperitu do každej časti Slovenska. Som Loreta Pinke a som pripravená bojovať za našu krajinu a za naše záujmy. Preto 8. júna voľte číslo 4 na kandidátke strany Hlas sociálna demokracia. Nedajme sa prehlasovať.